Práve som dvíhal činky, robil som biceps, triceps a štyriceps. Taký namakaný som, že idem dať niekomu na piču. Pohľadom ho vypnem, taký vyrysovaný som teraz jak Juri Bojka. Včera mi brat na proteín siahol, týždeň si nesadne, jak som mu naložil kickboxom. Sadám do auta a idem šikanovať. Volant trhám, jak mám napnuté svaly, žily mi vyskakujú. Tak kde je ten obetný baránok, poď nech ťa rozkopem. Aké sú tvoje posledné slová pred tým, ako ťa zasiahne pesť Božia? Ty si kokot. Ty si buzná, já buzna nejsem. Turn down for weed. Smoke weed. Smoke weed. Chlapca som vypol jak Európu 2 v rádiu v mojej izbe. Ľahké poranenia 2. stupňa, ale pre bojovnosť sa trpí. Ďakujem všetkým za podporu, sľubujem, že budem na sebe makať viac a viac. Do skorého videnia alebo môjho hánku cítenia.